Teraz sa pokúsim zachytiť stmievanie LED pásika, ktorý používame v našej kuchyni. Nie je to úplne jednoduchá úloha, pretože nemám dostatočne kvalitné vybavenie a môj fotoaparát, ktorý je schopný natáčať tieto videá, dosť citlivo reaguje na zmeny svetelnej intenzity, takže na videu to budem trošku poblikávať. Teraz sme videli, že sa intenzita svetla stmavila na približne 30%. No a v takomto stave to ešte vydrží pár desiatok sekúnd, keďže logika očakáva, že sa budeme do kuchyne priebežne ešte vracať, ale pokiaľ by sme sa napríklad v tomto čase do kuchyne dostali, tak elektronika plynule rozsvieti pásik na plnú intenzitu.